Neviem, pán starosta, či by nebolo vhodné niekedy do budúcna už pouvažovať, my sme si sami dali oplotiť jednu časť nášho pozemku, tak ako nám bolo vyčlenené, že to je naše z vlastných zdrojov, stĺpy, zabetonovali sme si, natiahli sme pletivo, ale ten areál je takým zvykom, že tie školské areály by mali byť uzatvorené, je to aj kvôli bezpečnosti detí, nielen kvôli krádežiam a poškodzovaním. Koniec koncov tu je to aj spomínané, veď škola, takisto tam neznámy páchateľ nám rozbil dvere do kotolne, rozmlátili celé dvere. Tam bola škoda 52 eur. Áno, bol prizvaný ten pán, ktorý potom nám to opravil, ale faktúra bola poslaná na školu. My si to uhradili. Tých 52 eur sme mohli venovať na čosi iné. V rámci poistenia školy, nie tam poistenia pokiaľ. Ivan, policajti to tak naformulovali, že tam to nebolo možné nič iného urobiť. Len za ale tlenské vandalizmu, poistenie okien. No to ti tam nebolo. Vašu poistku budeme prehodnocovať, ja som dal prepoistiť všetky budovy obecné. Cez komunálnu poisťovňu spravili nám veľmi dobrú cenu. Však Jožkové, lebo aj ČSOBčka, boli tam viac poisťovní oslovení. A komunálna poisťovňa spolu s Dexiou prez most pracuje a dá skutočne veľmi dobré ponuky a takisto dom seniorov sa bude prehodnúcať, lebo kooperatíva je drahá. Len treba si ustrážiť tých 6 týždňov výpoveď aj pred výročením. To bez problémov. Toľko, že tam by sa tabula, lebo máme veci poistené tak, že sklenná budova zatiaľ, teda sklenná tabula, vandalizmus poisťovňa preplatí. Áno. No, treba tú poistku pozrieť. No, tak ale tak porozmýšľajte, ja teraz hovorím, že tu nie je len o toto, pretože vidíte, že v dnešnej dobe je veľa chorých ľudí, ktorí sa mu dá okolo detí. Takže na toto my musíme dávať neskutočne veľký pozor. Potom ja stále trvám na tom, aby bola škola uzamknutá, ale stane sa vám, že tie deti idú z veľkej prestávky, je teplo, tak pani učiteľky samozrejme idú s nimi von, nech sa prebehnú, veď to sa ani nedá, ako sa skončí zima, dokonca aj cez zimu chodíme, veď treba sa vydýchať, vyvetrať všetko. A nie vždy každý uzatvorí školu. Ja sa tiež len pozerám, že prídu vám tam dealery, to je neskutočné s tými všelijakými publikáciami, knihami, čo to už jednoducho vyhadzujeme, ale stalo sa zo párkrát, že tam boli aj také nemilé návštevy, že aj psychicky narušeného človeka sme tam už mali a veľmi ťažko sa to potom vracie, aby neprišlo k nejakému aj stresu tých detí, pretože deti majú právo na kľud a na pokojný priebeh ich práce v škole, takže na toto treba dávať veľký pozor, čiže toto je jedna taká otázka. Druhá vec, škola nemá vôbec nejaké skladové priestory. My tam máme tú jednu unimobunku, do ktorej sme už dali len polámané lavice. Hovorím to takto verejne, že ak by náhodou niekoho v obci napadlo nám to vylomiť počas prázdnin, nič tam nenájde, tam nie je nič, takže to je zbytočné sa tam nejakú aktivitu vyvíjať týmto smerom. Ale skutočne nemáme kde si odložiť to, čo potrebujeme. Pomôcky, ktoré potrebujeme, veď aj ten trávnik niečím musíme pokosiť a nemáme to kde dať, tak neviem, akým spôsobom sa bude do budúcna, alebo ako budete ďalej zvažovať aj fungovanie materskej školy s domom seniorov spoločne. Koniec koncov bolo to aj v tých volebných programoch kandidátov porozmýšľať. Ja nehovorím, že už aj zajtra pôjdeme do toho, ale skúsme niekedy zvážiť, že tam je ten priestor, a naozaj pre budúcnosť tých detí, pretože nebude tých detí tak ubúdať, keď sme si to tak pozerali a tú štatistiku, keď pozeráme, že by sme niekde si klesali, to vôbec nie, ale či by niekedy do budúcna nebolo dobre porozmýšľať nad tým, ja viem, že teraz nie sú peniaze, že je kríza, ale spraviť naozaj nejaký ten spoločný komplex, tak aj s tou materskou školou, aj s tou kuchyňou, aj s tou jedálňou, Že by sa to teda tak dalo niekedy dokopy. To je taká moja túžba, že sná niekedy by to bolo. Tak možno tí starí učitelia túžili po škole novej a po telocvični, my to máme, no ale tak toto by určite prospelo aj oni by získali viacej priestorov a my by sme zase to zariadenie, ktoré patrí pod nás, pod základnú školu, boli by sme bližšie, čiže možno aj tá spolupráca by bola oveľa užšia. Nehovorím, že nie je, je veľmi dobrá na veľmi dobrej úrovni profesionálnej ľudskej, to musím povedať aj s materskou školou, ale
z hľadiska tej výchovy a vzdelávania by to bolo lepšie. Viem, že je to vec, ktorá je hudbou budúcnosti, ale ak môžem teda povedať, že ten môj koncepčný zámer na ďalšie roky, ktorý vidím, tak v tomto by som to videla veľmi uzatvorení, nejakým spôsobom uzatvorenia tej školy, pretože to je otvorené na široko, na ďaleko a teraz idú prázdniny, bojím sa toho. Nemáme teraz toľko peňazí, aby sme mohli tie vonkajšie kamery umiestniť. Tam je nevyhnutne treba umiestniť tam pred školu, pred vchod do základnej školy a pred telocvičňu. Čo sa deje počas prázdnin, po nociach, okolí našej školy, to sa ani neodváži povedať, to sa ani slušnými slovami nedá povedať. Takže to je voľačo neskutočné. Možno by sa tomu zabránilo, ale treba to zvážiť. Tam ja viem, že tie komunikácie, že tam je nejaký ten problém, to vy viete, ale uvažovať nad tým bude treba aj z hľadiska bezpečnosti tých detí počas vyučovacieho dňa. Takže ja zatiaľ len, ja toto správu vám celú nechám, nech sa však to aj potrebuje, to aj musí tu zostať, takže kto máte záujem, pozrite si to dopozorne, aby ste videli, že toho by bola na tie čítania, preberania, to už určite nie. Dobre, ďakujem pani magistrátke Smolíkovej za prednostnú správu. Až chce niekto sa vyjadriť alebo doplniť, spýtať sa po prípade niečo. Prejdem si ďalšie. Ja by som chcela povedať, že myslím si aj ja, že skutočne to robíte, ktorý tak bolo nevyhnutné, ale takisto aj čo sa týka materskej školy, sme ten komplex s DSS-kou a tie kraje, ktoré sú tam na bokoch vlastne tej budovy, je to tam otvorené. Čiže doba nám to priniesla, bohužiaľ, prišlo to aj na jediny, že môžu sa vyskytnúť chorí ľudia. Sú deti, DSS-ka musí zostať bránka otvorená, tam chodia návštevy, tam chodia sanitky, vozia tam doba, tá brána tam musí zostať otvorená. Ale nám doba priniesla to, že sú chorí ľudia, môžu tam sa nejaký zatúvať. Sú deti, ktoré sa hrajú počas prázdnina, alebo už keď nie sme my v materskej škole na tých prerieskách, môžem vám povedať, že ničia to tam. A tiež sme si všeličo našli aj napísané už na tom chodníku, tie všelijaké škaredé slova. A ďalšia vec je to, že sú rodičia, ktorí žijú v partnerských vzťahoch. Rozišli sa po nejakej dobe, sú partneri, ktorí žijú v zahraničí, ale je to v súdnom konaní, vlastne súdia sa o deti. A teraz sa bojím najmä, že zbadá ocka za rohom, ohlási ho, ale viac ho matka nebude vidieť. Takže to doba nám vyniesla jednoducho, prišlo to aj na dedinu, takže z bezpečnostného hľadiska, čo sa týka aj detí, by bolo skutočne žiaduce, aby som sa k tomu prikláňala. Nie sú to veľké, strašne veľké investície, čo sa týka základnej školy, ale aj materskej školy. Takže neviem, či by nebolo aj vhodné teda už v septembru to nejako pripraviť, že by bolo dobre sa na tým zamyslieť a treba myslieť trošku dopredu, lebo už keď sa niečo stane, už bude to neskôr. Takže to, ja by som toľko k tomu vlastne. Aby som tomu toľko, tak určite o tomto sme debatovali, stále debatujeme o tom, že sa nehorol dennodenne, už poľké. Je to, poviem vám to tak, to je úplne ideálna vec, postaviť novú školku, družinu, všetko, mať dámo chodiť. Ale treba zvažovať túto vec. Zvýšil by sa počet miest v dome seniorov, to je pravda. Zvýšil by sa príjem v dome seniorov, možno, že by boli sebestační. Ale po debate nielen na úrovni našej obce, ale na úrovni okresu, kraja, vyššie územného celku, Nitra otvorila dom seniorov pre 120 ľudí. Zámky sa pripravujú na dom seniorov pre 120 ľudí. Dvory chcú stavať dom seniorov. Šurany idú rozširovať jesienku. Ešte niekde tuto, neviem už presne na ktorej dedine, chcú stavať dom seniorov. Má to dve stránky. Čo? Keď my postavíme, zadlžíme sa, postavíme škôlku, družinu, uvoľníme priestor, tam sa to spraví na dom seniorov, sa zväčší priestor a nenaplníme. To je jedna vec. Na druhej strane zase na okolitých nemocniciach rušia oddelenia pre dlhodobo chorých, liečenie pre dlhodobo chorých. Možno, že bude toľko ľudí, že ešte aj tých 50 by bolo málo.
Takže to je na takých vážkach, že do čoho sa pustiť, lebo my tú škôlku, na to nie sú už z eurofondov žiadne peniaze. A keď kanalizácia neprejde a podľa tých situácií, ktoré počúvam a tie informácie, ktoré mám najčerstvejšie, tak vláda potichu kanalizáciu a vody stopne a najprv údajne nebude žiadna výzva, bude len protipovodňové ovzdušie, ale je to tak na 90%. Takže rátali sme s kanalizáciou, tam by sme sa zadlžili 10 miliónmi minimálne, to bolo tých 5%, že? Viem si predstaviť, že my zoberieme na kanalizáciu, keď nebudeme robiť, že 10 miliónov nám ani netreba na škôlku a na družinu. Len to rozhodnutie v tom pravom momente, keď sa veci vykryštalizujú a bude to ťažké rozhodnutie, to vám poviem, že uvidíme, aký bude vývoj detí. A čo sa týka škôlky, oplotiť určite tam samá betónová plocha, existujú také tartanové povrchy, bola keď to bol tartan, neviem, sa to teraz volá. Akože keď to dieťa aj spadne, aby si neublížilo, neodralo kolena. Je to tam, no také, aké to je, je tam žumpa, je tam samý betón, to je pravda. To decko vybehne z tých dverí a rozpleští sa tam. Ja rozumiem, áno, tieto boky ohľad pohradiť, ale akože aj tie betónové plochy tam sú dosť nebezpečné. Ale bohužiaľ zatiaľ je situácia taká, aká je a s tým oplotením... Oplotenie tam určite nie je v škôlke, to je pár korun na škole. Oplotenie, ale tam treba urobiť bránu. Tam treba urobiť bránu, ktorá sa bude zatvárať teda. A treba zase premyslieť, aby bol prístup k telocvični, ako to zatvárať. Takto, čo sa týka toho rozšírenia, momentálne, pokiaľ štát pevne neurobí normatív, nestanoví normatív a nestanoví financovanie týchto zariadení, tak vôbec by som neuvažoval nejaké rozšírenie. Lebo není mysliteľné, aby obec ešte dofinancovávala ešte 52, 60, alebo neviem koľko kapacitu. Pokiaľ nebude presne stanovené, že áno, DSS-ku, lebo problém DSS-ka nie je zariadenie, to si neviem, domov sociálnych služieb, štát musí stanoviť presne a dá sa to potom vytlačiť, tak áno. Chcel by som povedať, áno, Nitra postavila, ale postavila, myslím, zariadenie pre seniorov. Neviem, či je to DSSK, alebo bol som na podpis dodatku zmluvy na VMC a zatiaľ nemajú zazmluvnené s vyšším územným celkom ani jedno miesto. Áno, lebo to je zariadenie mesta Nitry. Zariadenie mesta Nitry, čiže pozor. A myslím si, že skôr je záujem na domov sociálnych služieb. My máme momentálne situáciu takú, že máme 27 klientov, ale do konca mesiaca júla by sme mali byť znova naplnení, lebo ľudia prišli, zajtra máme príjem dvoch klientov, ale nemajú vydané potrebné rozhodnutie. Čiže bez toho sa nevieme prijať, ale je záujem. Ale bude záujem skôr na to, do toho domova sociálnych služieb pre tých ťažšie zdravotne postihnutých. Do zariadenia pre seniorov ja stále mám názor, lebo ten čipený dôchodca, ten pokiaľ ešte dokáže byť doma, tak nemá potrebu ísť do zariadenia. Ale taký človek, ktorý je naozaj rodina, z hociakých dôvodov nemôže o ňa postarať, tak tu je priestor a tam je povinnosť už tak. Toto chápem, len to je z môjho hľadiska ako učiteľky a priateľky školy, tak ja len hovorím, že tie predstavy, že ja všetky tieto veci chápem určite, ja ani nenastavím na to, že pôjdeme do toho a teraz už aj, však to by bolo najideálnejšie, keby ste mi povedali, áno, mám budúce mesiace, do toho môžeme pustiť. To by bolo mimo reality teraz. Len keby náhodou, tak jak ty hovoríš, pán starosta, že ak by náhodou, tak zvážte, vážení poslanci, že čo bude teda ďalšou vašou prioritou v obci, pretože toto je pre mladých ľudí. A tým, že budú tu tieto zariadenia vybudované, tak tí mladí ľudia nám nebudú odchádzať do hulu, do tých, ako sa toto volá, nájomné či sociálne bytie. No,
Viem, že aj mnohí tak rozmýšľajú, že keď nie je to, tak tam im obec im núka,